Tak čaute všetci, no tak si predstavte, že som si tak točila tie svoje videjka. Len tak ako prišlo, vždy keď som mala čas a práve tam, kde som sa nachádzala. Až som úplne pozabudla zdokumentovať najväčšiu dominantu Kuala Lumpur, a to Petronas Towers. No a samozrejme som sa zdohadala až pred môjim odchodom. A keďže nie vždy vyjde všetko tak, ako má, tak som posledné dni buď musela byť v hosteli, alebo už aj keď som sa vychystala, tak začalo liať ako skrhly. Po mesiaci čistých, ale čistých horúčav proste prišiel týždeň, kedy prší, prší a prší. No ale snad neodídem z Kuala Lumpur bez toho, aby som vám ukázala Kuala Lumpurské dvojičky. To by asi nešlo. A tak som tu, síce na poli zmoknutá a pod dážnikom, ale dámy a pani, tam v pozadí sú za nami Petronas Towers.